Ahojte, pozdravujem vás z ďalšieho dielu nášho nového seriálu, ktorý sme nazvali MR History, v ktorom vám chceme predstaviť motorky našich starých otcov alebo motorky, ktoré vznikali v časoch, keď ešte neexistovali počítače, keď ich nenavrhovali počítače, ale keď tí konštruktéri sedeli za rysovacími doskami. Dnes budem hovoriť o ďalšej tradičnej anglickej značke, budem hovoriť o motore nezvyčajnej konštrukcie, budem hovoriť o človeku, ktorý sa volal Edward Turner a traduje sa, že svoj nápad, ktorý dostal pri návrhu tohto motora, si zakreslil na škatulku od cigariet a potom schodil so skicami tohto motora od značky k značke, až kým sa dostal do značky Ariel, kde tento nápad prijali, zamestnali ho a tak vznikol tento motocykel a hlavne tento netradičný motor. Hovorím o Ariel Square 4000. Toto je dokonca jeden ešte špeciálny a raritný kúsok, o čom si povieme neskôr. Hovorím o štvorcovom motore, ktorý je naozaj netradičnej konštrukcie, pretože má v rohoch štvorca umiestnené 4 válce. V úvode si môžeme niečo povedať o značke Ariel. Je to tradičný anglický výrobca z mesta alebo z lokality Birmingham. Podobne ako iní výrobcovia tejto doby, aj Ariel začal s produkovaním bicyklov niekedy v roku 1870. Vtedy produkovali tie bicykle s tým veľkým predným kolesom a malým zadným. Dokonca táto firma má na svedomí aj to, že vyvinuli bicykel s kolesami rovnakých rozmerov vpredu aj vzadu, teda bicyklami, aké ich poznáme dodnes. Ako to už býva, netrvalo dlho a Ariel do týchto bicyklov zakomponoval prvý motor The Dion. Neskôr začal produkovať trojkolky a auta. Úspešné obdobie tohto inovatívneho výrobcu prišlo medzi vojnami. To je práve obdobie, keď vznikol tento Square 4, ale aj ďalšie úspešné jednovalcové modely. Aj vďaka tomu v roku 1936 napríklad Ariel kúpil značku Triumph a v roku 1951 sa stal súčasťou koncernu BSA. Žiaľ, v roku 62 BSA zatvorilo fabriku Ariel, presunulo výrobu do svojich prevádzok a posledný kus značky Ariel vyšiel z továrne v roku 1967. Poďme sa teraz ale pozrieť na model Square 4. To, čo je naozaj zaujímavosťou v celej motocyklovej histórii, je tento netradičný dizajn motora. Ako som už spomínal, za jeho vznikom stojí človek menom Edward Turner, ktorý dostal nápad spojiť dva paralelné dvojválce za sebou a vytvoriť tak štvorcový motor. S týmto nápadom vlastne prišiel do Arielu a v roku 1930 bol predstavený na výstave prvý kus. Bol to pomerne inovatívny motor, tie dva paralelné motory mali do opačnej strany sa točiace kľukové hriadele, ktoré boli spojené ozubenými kolesami. Válce teda boli v rohoch. Tieto prvé modely mali reťazov náhon na vačkovú hriadel, ktorá bola hore v strede a ovládala teda ventily. Najprv vznikol vlastne motor s objemom 500 kubíkov. Jeho veľkou výhodou bola aj kompaktnosť. Na to, že to bol štvorválec, bol pomerne úzky a preto sa podarilo ho dokonca napratať s malými úpravami do rámu pre jednoválec. Hneď 2 roky potom vlastne urobili zväčšenú verziu na 600 kubíkov, aby mala viacej sily a mohla ťahať dobre aj sajtku. Prvá generácia štvorcových štvorvalcov trpela tým problémom, že sa prehrievali zadné válce. Toto riešil model 4G, ktorý bol predstavený už v 1000 kubikovom prevedení a vyrábal sa v rokoch 36 až 49. Vtedy tento motor prešiel pomerne veľkými zmenami, hlavne kvôli tomu prehrievaniu zadných válcov. Pridali sa ďalšie rebrá, urobil sa tunel medzi válcami, ktorý chladil zadné válce a z OHC sa prešlo kvázi krok späť na OHV, čiže v strede medzi valcami bola vačka dole a cez tyčky a zdvihatka ovládala ventily.
V roku 49 prišla verzia Mark 1, ktorá dostala veľké odľahčenie až 14 kg, a to hlavne vďaka použitiu hliníkovej zliatiny na celý motor, blok a tak ďalej. U tejto verzie štvorválec 1000 kubíkový vážil 197 kg, mal 35 koní a dokázal jazdiť až 145 km za hodinu. V rokoch 53 až 59 prišla vlastne na generáciu Mark 2. To je vlastne kus, na ktorý sa pozeráme, pretože si môžete všimnúť, že táto verzia má už dve kolená výfukov. Všetky verzie predtým mali spoločný takýto tunel a len dvojvýfukové. Tiež mala oddelené válce, nový rám, v ktorom sa spravilo miesto pre nový karburátor SU, ktorý sa používal aj v automobiloch. A toto všetko pomohlo Mark 2 k výkonu 40 koní a dosahoval rýchlosť za 160 km za hodinu. Všetky Square 4 boli zo začiatku dostupné s pevným rámom a neskôr ako voliteľné bolo dostupné odpruženie typu ako mal perák. V roku 54 bol predstavený prototyp Mark 3, ktorý sa ale nikdy nedostal už do výroby, a ten mal odpruženie vzadu teleskopickými tlmičmi. To, na čo sa my pozeráme, je pomerne špeciálny kúsok. Pochádza z roku 55 a je to vlastne vychádza z modelu Mark 2, ktorý ale vznikol v dielni Grahama Horna, bývalého zamestnanca Ariel. Ten vyrobil niekoľko desiatok kusov s rámom Ariel 650 Hundmaster, to znamená s dvojitou prednou trubkovou, s dvojitým predným trubkovým rámom a zadnou kývačkovou vidlicou. Je to teda pomerne raritný kúsok, ktorý sa len tak nevidí. Je úplne zrejme, že keď sa bavíme o tomto motocykli, tak tou najväčšou raritou a zaujímavosťou je tento motor tejto štvorcovej koncepcie. V podstate Ariel bol jediným výrobcom, ktorý to dotiahol do takejto sériovej výroby a vlastne viac ako 30 rokov ho produkoval. Neskôr jedine Suzuki použila takýto koncept v pretekárskych strojoch veľkých cien a neskôr sa dostal aj v podobe modelu RG500 do sériovej výroby. Tiež dva kľukové hriadele a v podstate štvorcový motor. Inak je Ariel viac menej jediným výrobcom a dá sa povedať, že pre značku sa stal tento motor hodne typickým. Treba povedať, že keď vznikol v roku 1930 a následne počas celej doby svojej existencie, aj iní výrobcovia mali nejaké štvorválce, ale nie takejto koncepcie. Na svoju dobu ten motor vynikal hladkosťou jazdy. Tie proti sebe sa točiace kľukové hriadele fungovali ako vyvažováky, takže mal veľmi jemný chod. Ten motor jazdí veľmi dobre vo všetkých otáčkach, nie je to žiaden vysokotočivý motor, je skôr so silným stredom a spodkom je určený na takú pohodovú jazdu. Napriek tomu tie jeho jazdné výkony, maximálna rýchlosť tej dobe bola samozrejme, že na špici a konkurovala tým ostatným modelom. V čase, keď vlastne väčšina ostatnej produkcie boli jednoválce, ktoré mali svoje vibrácie, tento motor mal neskutočne hladký chod a tá motorka celkovo bola veľmi, veľmi pohodlná a príjemná na jazdu. Zaujímavosťou je aj použitie karburátora SU, ktorý sa používal napríklad aj v autách. Takisto tu nám máme rozdeľovač, ktorý rozdeľoval vlastne medzi 4 válce. Inak tá motorka je pomerne typickej konštrukcie. Vpredu máme celonábojovú brzdu, tie brzdy neboli nejako vysoko high-tech. Máme teleskopické vidlice, klasický ampermeter, Smith rýchlomer a treci tlmič riadenia, spojka, brzda. Tuto máme olejovú nádrž, prevodovka je oddelená, spojka bola suchá. Prevodovka štvorstupňová, motorka sa samozrejme nakopávala. Ako som hovoril o tomto špeciálnom kuse, tak ten má vzadu toto netradičné odpruženie, ktoré v podstate sa do série nikdy nedostalo. Bolo predstavené v tom prototype Mark 3, ale v tejto custom alebo upravenej verzii si ho môžeme pozrieť. Ariel Square 4 si môžeme teraz aj naštartovať túto pod sedadlom.
má kľúčik zapaľovania, ktorý otočíme na kopávačka na ľavej strane, tak sa to pokúsim. A to, že to bol môj pokus, prvý pokus naštartovať túto motorku, to nebol až taký problém. Naozaj to štartovanie ide úplne hladko a toto, čo počujete, je zvuk štvorvalca z roku 1955. Čo si môžete všimnúť, keď prídete bližšie, sú naozaj pomerne nulové alebo minimálne vibrácie, keď si predstavíme to, ako fungovali motorky v tomto čase, ako jednoválec na voľnobehu vedel triasť. Pekne počujeme ten striedavý zvuk. To pálenie tých válcov išlo takto do kríža na striedačku. Tak to bolo nastavené. Takže v tejto dobe naozaj unikátna záležitosť. Veľmi, veľmi krásny zvukový prejav. Ariel Square 4. Netradičná motorka, netradičný motor. Kus motocyklovej histórie a pre mňa veľká čest, že som si mohol túto motorku, o ktorej som dovtedy počul, len v nejakej teoretickej rovine vidieť a vyskúšať aj na vlastnej koži. Týmto sa chcem poďakovať jeho majiteľovi. Náš seriál MR History, pevne verím, že sa nám podarí aspoň raz za mesiac priniesť nejakú zaujímavú motorku z minulosti. A toto všetko sa nám môže podariť len vďaka vám. Som veľmi rád, že tento seriál má svoj ohlas, aký má, a že viacerí ste nám už napísali a ponúkli svoje motorky, svoje staršie motorky, veterány, na to, aby sme prišli aj k vám o nich natočiť nejaké takéto video. Takže ja ďakujem v prvom rade majiteľovi tohto stroja za to, že nám ho priniesol sem v tento deň ukázať, aby sme ho mohli ukázať vám. No a ďakujem aj vám, že sledujete náš kanál a našu stránku Motorajdeska. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.